Príjemné dobré ráno z jedného z najkrajších zámkov, aké máme v celej Európe, Bojnický zámok. Poďme sa radšej podívať na jeden štyrhviezdičkový hotel, ktorý sa nachází přímo pod zámkem. Náš hotel sa nachádza v centre Bojnic, a máme 4 hviezdy a zamrievame sa hlavne na pobyt s deťmi. Hotel má 65 pokojů nejrůznějších kategorií, no a já se jdu na jeden takový klasický standardní dvoulůžkový podívat. Pojďte se mnou. Televize, tu já bych teda rád viděl LCD, ale budíš. Matrace je v pořádku. Výhled je na parkoviště. Vybavenie je izieb spokojný, či? Áno, ale tak sa zdržiavame väčšinou vonku. Mohlo by to byť aj lepšie. Tá prístelka je taká, že to tam brzga. Prostorný, útulný s vanou. Jediná moje výtka je asi LCD televize a ja proto hodnotím ako 3 hviezdičky z možných 5. Přepadovka, vy ste pán šéf kuchař. Aleš, teší mne. Co vaříte, co môžu ochutnať? Nech sa páči, tu máme obyvanú fazlovú polievku. Môžeme ešte domáci chleby. A tady sem si, tohle je domáci chleba? Ten si pečete tady? Ja si pečeme. Ako by mala taká správna čašnička, teda vyzerať a správať sa? Smel? To je asi najdôležitejšie. Kto lepšie varí vo všeobecnosti, muži či ženy? A teraz pravdu? Chlapi. Ženy. Ja ti verím, Jani. Dobre. Je to pravda tak, že barmanovi každý naozaj všetko hovorí? Áno, my sme jak studňa. Čo do nás padne, to už nikto nevyťahne. Vzťahy. No jasné, problémy, domácnosť, žena. Jídlo mi chutná, je vcelku dobře nazdobený a ja hodnotím ako 3 hviezdičky z možných 5. Toto je hotelové wellness. Nachází se zde 3 sauny. Finská, parní a infra. Jedna výřivka, tady je druhá. Ta teda momentálně není provoz. Jaká je vyřívka, jaká je voda? Super. Voda v bazénu, myslím si, že v pohodě. Wellness celkově pěkné, včetně bazénu. A proto hodnotím jako 4 hvězdičky z možných 5. Ako sa volá tento kuvík? Uf. Ako sa volá táto sova patagónska? Volá sa Uf. A tam predtým sme inak stretli a tam sa volala Uf. Tam sa volal Ups. Ups? Tuto lokalitu lidé vyhledávají hlavně pro samotné Bojnice, nebo taky krásný zámek, nebo tuto nejstarší zoologickou zahradu na Slovensku. No a já jsem si všiml, vám musím říct, že je tu spoustu zamilovaných. Ako jste se zoznámili vy dvaja? Pracujeme v jedné jmenované firme. A ten cucflek máš odkiaľ? Miláčik, si všetko na svete, čo mám. A za inú ťa nevymením nikdy. Vezmeš si ma? Vezme si ma? Áno. A pozvete nás s Teleránom na svadbu, keď ste sa už takto zasnúbili v priamom prenose? Možno. To bol môj sen odjak živa, od malička. Zabrať na zámku, že? No, áno. Lokalitu hodnotím ako 4 hviezdičky z možných 5. Aleško, aké bude teda celkové hodnotenie? Pika, i tady budu stručný, tento hotel prošel. Máš pocit to naozaj roztočiť? Kika, hlavne sa drž. A aj toto je dôkazom toho, že muži sú naozaj večné deti. Kika, drž sa. Krásne ráno. A už choď rovno, prosím, už ne.